spoločnosti Slovensko zo smeru Košice s pravidelným príchodom 18 hodín 54 minút, smer Poprad Tatry s pravidelným odchodom 18 hodín 56 minút, príde na koľaj číslo 4. Železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Košice s pravidelným príchodom 18 hodín 54 minút, smer Poprad Tatry s pravidelným odchodom 18 hodín 56 minút, prišiel na koľaj číslo 4. Osobný vlak číslo 7820 Železničnej spoločnosti Slovensko smer Poprad Tatry s pravidelným odchodom 18 hodín 56 minút je na koľaji číslo 4 pripravený na odchod.